Je 25. december, práve mám za sebou 4. noc na jazere Lac du Salagu. Je to moja výprava, ktorú chodím takmer každý rok, pokiaľ sa dá uvoľniť z práce alebo teda nejaký typ povinností. Je to jedna z mála vôd, kde sa dá chytať ešte takto neskoro, na konci roka, na prelome. Minulý rok, keď som tu bol, bola extrémna zima, keď som došiel, mala voda 7 stupňov. Bežne v takomto čase máva voda 12-13 stupňov, teraz má momentálne 11. Keď sme došli, bolo super, lebo akurát nefúkalo. Toto jazero je veľmi známe tým, že je tu strašne silný vietor. Je tu mistrálny vietor, ktorý ide od mora a to keď dojde, tak 3 dní sa nedá dostať na vodu. Je to naozaj peklo. Takže akurát presne v tých dňoch, ten piatok, keď sme prišli, tak nefúkalo, takže sme sa v kľude prepravili na miesto. Išiel som na miesto, ktoré som ešte nechytal. Chcel som trošku spoznať zase ďalšie iné miesta na vode. Tým, že bola vysoká hladina, tiež čo je veľmi nezvyklé, tak boli tu nejaké záplavy pred 2 týždňami, pred 3. A bola vysoká hladina, takže málo miest bolo vhodných na bivakovanie. Takže rozložili sme sa v jednej zo zátok, kde fúkal vietor niekoľko dní, čo sme sledovali. A po druhú noc sa mi podal chytiť krásny šupináč, niečo cez 13 kg. Dlhá silná ryba, typická pre túto vodu. Nie sú tu nejaké veľmi silné, vysoké ryby, tak ako sú napríklad na Lac du Der alebo na Madine, na Oriente. Je to úplne, sú tu skôr také tie španielské typy. Takže v podstate skorý záber, minulý rok, keď som to bol, sa mi podarilo chytiť prvú, vlastne jedinú rybu až 12. deň. Takže v podstate druhá noc, parádna jazda o 0:30 v noci, doľavačka vo vetre. Takže som si to užil a chytil som krásneho šupináča, ktorého si samozrejme ukážeme. Takže teraz 5. noc pred nami, prevezené. Uvidíme, pokiaľ nebude záber, mám pláne po 5 dňoch sa stiahovať na iné miesto, nie že budem chytať 15 dní, tak vlastne 3 miesta by som chcel prechytať. Takže ideme na nejakú večeru a počkáme na noc. Takže tak, ako to u mňa chodí vždycky, vyberám si najťažšie vody, ťažké podmienky, neskorú jeseň, zima, aj keď tuto na juhu Francúzska je počasie privetivejšie, ale v noci sú tiež minusové teploty, 2 dní fúkal obrovský vietor, bolo to vo vode, nedalo sa ísť ale na vodu, bolo to zaťahnuté v zelinách, ráno som si dal tú námahu, išiel som to previesť, bolo to dosť hardcore, ale oplatilo sa. Druhú noc bola 1 ryba, potom 3 noci nič, 6 noci na ďalšom mieste, kde sme nemali ani pípanec. Išli sme dozadu 4 km až k baráži a došlo to. Robin Red, 2,24, tretia ryba na jeseň cez 20 kg, Pírkobať, Slovakia,
A tentokrát lisec. Takéto torpedo, 23 kg 10. Nádhera, nádhera. Boj vo vetre, vo vlnách s elektromotorom. Není to brnkačka, ale keď tá ryba je súdená, toto je tá odmena, že človek tomu naozaj obetuje všetko, čas. Hlavne toto je ono. Toto je ono. Krása, krása. Tretieho miesta, na ktorom sme mali stráviť 4 noci. Odtiaľ to už potom povaliť a ísť domov. Musíme dneska predčasne zbaliť, pretože teraz 2 dní tu fúkali, boli tu strašné vlny. Auto máme asi 4 km po vode, takže elektromotorom preplaviť sa. Dneska je jediný deň, ktorý nejakých pár hodín nemá fúkať a musíme odtiaľto žiaľ zbaliť a dostať sa niekde bližšie k autu, pretože elektromotormi je to s tými plnými člnmi naozaj niekedy nemožné a keby sme tu ostali zajtra, tak dostaneme tu uviaznutí nejakých 4-5 dní, majú byť 100 km nárazové vetry, takže nič iné nám neostáva zbaliť to a pobrať sa odtiaľto. Na tomto mieste sa mi včera podarilo chytiť do obeda nádherný lisec, neskutočná ryba vo vlnách, bol to boj, naozaj krásny, krásny. Takého som si prial, nejakého takéhoto veľkého cez 20 kg. Tak ako minulý rok sa mi podarilo chytiť lisca, tak aj tento rok. Takže veľká spokojnosť. Tak ideme to rýchlo pobaliť, máme na to nejaké 4 hodiny, zase sa má rozfúkať. Ostaneme večer ešte kúsok pri aute, skúsime nájsť nejaké miesto na poslednú noc. Nahodiť to niekde okolo brehov a tak, aby sme sa dostali nejako zajtra už šťastne k baleniu finálnemu a ceste domov. Takže ideme na to. Je koniec našej výpravy. Včera sme urobili dobre, že sme sa preplavili, keď sme boli ďaleko od auta, lebo nárazy vetra, ktoré hlásili, už začínajú teraz ráno. Včera nás čakalo nemilé prekvapenie, keď sme došli k autu, mali sme rozbité okno, vyťahnutú nádrž, takže príchod k autu to po 14 dňoch nebol moc príjemný, ale tak sú to obete, s ktorými treba rátať, môže sa to stať aj u nás. Takže ideme povaliť veci. Ja som ešte na noc vyviezol túto okolo ostrova a skúsil som ešte nejaké to odchodné šťastie, ale záber neprišiel. Ideme to rýchlo povaliť. Čo sa týka výpravy úspešnosti, neúspešnosti, je to veľmi náročná voda. Keď som tu, keď sem prídem, som vďačný za hociaký úlovok. Prvú rybu som mal 13 kg, teraz skoro pred odchodom som chytil 23 kg kapra lisa, takže v podstate musím povedať, že to bola úspešná výprava, aj keď bolo to náročné. Silné vetry, chladné noci, ale o tom Salagu je, o tom sú zimné rybačky. Takže bol to zase zážitok. Odtrpeli sme si to, jak sa povie. A teraz cesta domov. 17 hodín, dúfajme, že bude dobrá cesta. Takže ideme to zbaliť.